Spoločnosť VGD Slovakia sa pravidelne zúčastňuje na vzdelávacom procese na našej fakulte. A preto vítam aj na našej fakulte opäť pani Čičmancovú z tejto spoločnosti. Pani Čičmancová, vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne, sme radi, že sme tu opäť po roku. Aj my sa veľmi tešíme. Pani Čičmancová, ako vnímate vy spoluprácu medzi univerzitami a vašou spoločnosťou? V čom vidíte také najhlavnejšie prínosy? Ja musím povedať, že som veľmi rada, že sa rozbieha z roka na rok intenzívnejšie a intenzívnejšie. A sú to také možno tri oblasti, ktoré by som spomenula. Jednak teda začali sme robiť pomerne viacej oproti minulému roku prednášok a tento rok prvýkrát, alebo tento školský rok prvýkrát aj odborné cvičenia, ktoré sa stretli s veľkým úspechom. A potom samozrejme teda máme aj nejakých študentov, ktorí už u nás pracujú, vašich študentov. A aké máte skúsenosti s našimi študentami, ale aj absolventami, pretože vieme, že mnohí tam pracujú u vás? No, jeden z našich partnerov dokonca je absolventom vašej univerzity. Máme obrovského odborníka na IFRS, ktorý je tiež absolventom vašej univerzity. A dneska už títo páni vzdelávajú študentov, takže máme veľmi dobré skúsenosti. A ja musím povedať, že a chcela by som možno aj povzbudiť študentov, aby využili každú príležitosť, ktorú majú, trošku tú prax nabrať. Lebo škola ich samozrejme naučí veľa teórie, ale tá prax je nezaplatiteľná. Úplne s vami súhlasím. Aké možnosti uplatnenia môže nájsť náš absolvent alebo študent u vás? No, najviac vašich študentov u nás začína na účtovnom oddelení, účtovníctvo respektíve mzdy. Jednak je to teda aj naše najväčšie oddelenie, ale to je asi odbor, ktorý najviac študuje, ale samozrejme, že u nás potom ten rast je možný cez to účtovníctvo, či už na audit, dane, transferové oceňovanie a tak ďalej. Čiže tých možností majú študenti veľa, veľa. Len musia mať chuť sa učiť a vzdelávať stále, nielen na škole. A prečo by sa mali zamestnať práve u vás? Čo im viete ponúknuť? Aké benefity im ponúkate? Tých benefitov máme niekoľko. Čo študenti si u nás veľmi vážia, je práve to odborné vzdelávanie, ktoré dostávajú to obrovské know-how počas toho nejakého adaptačného procesu. Poskytujeme študentom jazykové vzdelávanie, rôzne aktivity na podporu zdravia, multišport kartu, sick day a tak ďalej, team buildingy rôzne, čiže tých aktivít máme naozaj veľa. A čo je možno ešte dôležité, že my sa snažíme tých študentov naberať, alebo absolventov, možno v takom rovnakom čase, že potom si aj takú komunitu vytvoria v rámci tej firmy a tak sa navzájom trošku povzbudzujú a zdieľajú tie svoje skúsenosti, know-how a učia sa navzájom. Výborne. A chcete im na záver našim študentom niečo odkázať, možno ich nejako motivovať? Aby vedeli, že vzdelávanie je celoživotná cesta a čím skôr začnú, tým majú tých dverí otvorených v rámci tej praxe oveľa viac. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Všetko dobré prajem. Ďakujem pekne.